že ten chalanisko jazdí druhý rok, to je šialené, to je naozaj šialené, pretože ja som videl nie jednu svetovú show a toto tam nerobili určite. Pozrite sa na tie centimetre, na dvoch kolesách si podal ruky s publikom, trošku si zarial štvorkolku a vymení to za dvojkolesového tátoša. Ja vám prezradím ešte jednu vec o Rišovi. Tento človek dokáže jazdiť asi na všetkom, čo má kolesa, je tak? Ja som ťa videl aj na motorke prvý raz a to bolo šialené tiež. Dámy a páni, Richard Mošna! Trošku si vás zahrajeme s bicyklom a s takýmito kaskaderskými trikami. Ja vás poprosím naozaj potlesk a pozbuďte ho, pretože čím viac energie odozdáte Rišovi, tým viac vám to vráti späť. Nech sa páči. Ja mám pri našich standrideroch také motto alebo heslo, že ak toto dokážeš, netlieskaj. Ale nie, tak ho podpor! Rišo prišiel naozaj zďaleka z Čech, len kvôli tomu, aby vám to ukázal svoju show. A zároveň je to jeho slovenská premiéra. A Riško nám to tu hecuje. Richard Mošna! Pýta si to od vás, pýta. Ukážte mu, že sa vám to páči, on vám to naozaj vráti späť, tá energia sa nestratí. Nech sa páči, v cirkuse 0 bodov. Dámy a páni, podporte tohoto chalana. Snaží sa tu robiť show kvôli vám. Je tu naozaj pre vás. Riško nám to tu trošku rozbieha. Nepočuje vás. Cestu helmu už dvojnásobne a keď mu bude hučať štvorkolka trojnásobne. Dámy a páni, Richard Mošna! No čo? Pán s veľkým P. Presedláme na klasický stroj pre Riša a to je jeho quad. A ja vás naozaj poprosím, toto s tým bajkom bolo nič. On s tou štvorkolkou to teraz bude stvárať neskutočné veci. Podporte ho, tá energia sa nikde v strede nestratí, on vám to vráti späť, jak bumerang. Hej? Keď budeme vidieť, že ho to naozaj baví, že vás to baví, že vás zabáva, on je šialenec. Zaklopí štít, že vidí. Neskutočný blázen v takýchto rýchlostiach. Jedno koleso. Samozrejme, to nebude ani posledný krát, čo to spravil. Nech sa páči. Ja som vám hovoril, ten chalan je šialený. Toto je iba začiatok jeho show. Nech sa páči. Jazda na štvorkolke po jednom, to je veľký výkon. Krásne driftovačky stále v norme. Rišo vás nepočuje, nevidí. Pýta si to od vás. Rišo, je to tvoje? Nech sa páči. No hand wheelie. A trošku kankám, zaskackáme. Krásne drifty, ten chalanisko je čistý šialenec. Na to, že jazdí druhú sezónu, je to nepochopiteľné až. Nepochopiteľné. A ako som spomínal, ak toto dokážeš, netlieskaj. Ale ak nie, tak ho podpor! Richard Mošna, dámy a páni! Trošku si aj zabeháme. Je to showman, víta si to od vás. Čo bude toto? Kto bude prvý? Ja som vám to hovoril. Ten chalan je šialený. Richard Mošna! A jeho slovenská premiéra na Rockstar Motorsport Show.
koleso zase. OK, aj stopil. Takže kto to nevedel, už vie, že aj na štvorkolke sa dá spraviť stopy. OK. Ríšo, počuješ ich vôbec? Aj štvorkolka ti skápala. Dámy a páni, podporte ho, Richard Mošna! Lebo vidíte, že bez tej podpory to ani tá štvorkolka nedá. Nech sa páči, backside wheelie. Ríšo je naozaj šialenec. Pozrite sa, čo predvádza ten chalan. Obrovský podplesk. Je to šialený vagón. Ríško, sprav to aj tu ľuďom. Vieš, tam to videli, tu nie. Dámy a páni, Richard Mošna. Neskutočná to kvalita. No čo? Naozaj, pán s veľkým fénom. A už tu aj začínajú pomaly prichádzať naši standridery, ale ešte stále tu máme Ríša. Sledujte tohto blázna. Sledujte tohto blázna. Sledujte, čo robí. To je naozaj neskutočné. A pýta si samozrejme až potlesky. Richard Mošna! A jeho vlajka! Živá vlajka na športovke na zároveň. Nevydané veci naozaj. Som zvedavý, čo zase vymýšľa, pretože Ríšo má naozaj široký repertoár. Samozrejme, je to exhibicionista, pýta si ten potlesk aj sám. Nech sa páči! Nevydáme to veci, naozaj nevydáme to veci. Stojky na hlave, vlajky a všetko možné veci, čistý psychopat Ríšo. Oj, Nie, na mňa nechoď, ja som mal dosť včera. Ďakujem. Dámy a páni, Richard Mošna! To je blázen. On jak dá dole helmu na hlavu, on už nevníma, nevidí. Samozrejme si hecuje aj publikum aj sám, pretože to je to, čo potrebuje, to je jeho energia. Richard Mošna! Neskutočné triky, kvalita prevedenia na jednotku. Jedno koleso zase. Na jednom kolese na štvorkolke, to je psychopat. Dámy a páni, ak sa vám to naozaj páči, podporte ho svojím potleskom, nech to vidí. Keď ide okolo vás, hlavne keď ide okolo vás, zatlieskajte mu, ukážte mu super, ale ja vám garantujem, že vám to vráti späť tú energiu. Presne toto je tá štela, ktorá poháňa Ríša. Ale jebe! Ríšo miluje svoju štvorkolku, je to vidieť? A nepočuje, nevidí, pýta si. Samozrejme, na tejto strane si vypína trochu potlesku. Čo to je psychopat? To je magor. Nie, že psychopat, to je magor. Ľudia, čo sme to sem priniesli? Neskutočná kvalita, naozaj, to prevedenie tých trikov a istota v tých veciach. Neskutočné.